my tu takto čakáme na Supermoon. Nechodí, stále nechodí. Kosa jak na Aliaške. Zamračené. Kydá mi na hlavu. Je mi zima. Ako žrebovací klobúk sme našli... počkaj, to tak. Sme našli len takúto krasavicu v záhrade. No. A ideme konečne vyžrebovať jedného z vás, ktorý dostane od nás knihu od autora Briana Petersona. Za to, že ste sa tak snažili úžasne a zúčastnili nášho jesenného fotografického polmaratónu. Takže tu sú všetky vaše mená. Ja to takto zamiešam. Keď si z toho nerobte, na každom papieroku je to isté meno. Patrik Bana. Na čo by ti boli knihy Briana Petersona. A ja teraz niekoho vyžrebám, dobre? A potom ukážeme, že sú tam aj iné mená na tých papierikoch. Takže bacha na to. No, myslím, že to mám. Prilepilo sa mi na prst to meno. Tam tadadá. Jana Halúzová. Gratulujeme. Teda? Ahoj, Jani. Vieš čo? Ten mesiac ešte furt nikde. Nech svietím, koľko svietím, nič nevidím. A teraz zistí, že si to nenatáčal, čo? To bude sranda.